Komu zo slova povizmus úprimne natešený, aby ste sa šli poučiť od smiechu. Ale to pomenovanie vydržalo. Na dodnes. A pritom povizmus trval len 2 roky. Ľudia sú zvláštne bytosti. V literatúre vládol symbolizmus. Všade sa mi symbol a v ňom veľa, veľa významu. Čím viac, tým lepšie. Ej, ja pijú som zvyku a šialenú odvahu. Hladnými prvkami našej poezie budú elán, chrabrosť a vzbúra. Kde si? Choď preč, neschopný futurizmus. Teraz prichádzam ja. Autokleptomania, normálny stav človeka je dan. Áno? Pop art, Andy Warhol, tento všetkým natvel, až sa zelenali závistou. Graffiti. Ako som mohla zabudnúť? OK! Nazvali sme to hip-hopizmus. Možno, že ten hip-hop je nová secesia. Ukáž? No, šaty majú fajnové, ale vieš si predstaviť hip-hopový nábytok? Áno, alebo hip-hopovú